Rozmýšľali ste niekedy nad tým, prečo vám zamestnávateľ dáva toto? No jasné, je to na obedy. Ale prečo vám radšej nepridá na výplate? Však jesť by ste asi neprestali, že? O tom, ako funguje biznis so stravenkami, si povieme v nasledujúcich minútach. Video vzniklo v spolupráci so Združením podnikateľov Slovenska. Pracujete ako zamestnanec, dajme tomu každý deň štandardne 8 hodín denne, tak zamestnávateľ je zo zákona povinný vám zabezpečiť stravovanie, teda najčastejšie obed. Stravovanie môže zabezpečiť troma spôsobmi, a to vo vlastnom zariadení, teda jedálni, v jedálni iného zamestnávateľa, alebo vám poskytne gastrolístky či stravovacie poukážky, teda vo forme papierikov či platobnej karty. Netreba zabúdať, že keď ste dohodár, tak nárok na stravné nemáte. V tomto roku je minimálna hodnota stravného lístka 3,83 €, čo je vypočítané z výšky 5,10 € strávneho v rámci pracovnej cesty, ktorá trvá 5 až 12 hodín. Teda je to 75%. Zamestnávateľ vám z tejto sumy musí dať zo svojho minimálne 55%, čo sú 2,11 € a zvyšok si platíte vy, čiže 1,72 €. Maximálna výška strávneho lístka na jeden deň, ktorú vám môže poskytovať, je 5,10 €, teda zo strany zamestnávateľa 2,81 € a zo strany zamestnanca 2,29 €. Zamestnanec z tejto sumy neplatí daň z príjmu ani odvody na sociálne a zdravotné poistenie. Zamestnávateľ na strane druhej si môže maximálne 55% z ceny strávneho uplatniť ako daňový výdavok. Váš zamestnávateľ sa síce môže rozhodnúť vám poskytnúť benefit, ktorom zaplatí celý gastrolístok sám a vám tým pádom nestrhne nič zo mzdy, problémom je, že zo zvyšku hodnoty gastrolístka, teda 45%, by musel platiť daň z príjmu právnických osôb, čo je 21%. Pretože hodnota príspevku zamestnávateľa nad rámec zákonníka práce by bola nedaňovým výdavkom. Živnostníci si môžu celú sumu 5,10 € na deň uplatniť ako daňový výdavok. Logickou otázkou je, že na čo sú nám ďalšie papieriky či karta v peňaženke a prečo nám proste zamestnávateľ tých 55% z hodnoty gastrolístkov nepošle rovno na účet. Tu sa skôr treba pýtať nie na čo, ale komu slúžia gastrolístky. Gastrokarty a gastrolístky vydávajú na Slovensku hlavne tri veľké spoločnosti. Veľmi zjednodušene ich úlohou vydávať farebné papieriky zamestnávateľom a následne ich zbierať od prevádzok, kde ich zamestnanci použijú. Samozrejme za poplatok. Ako to celé funguje? Najprv si zamestnávateľ objedná u spoločnosti vopred dohodnutý počet stravných lístkov s určitou nominálnou hodnotou. Okrem menovitej hodnoty zaplatí stravenkovej spoločnosti aj poplatok vo výške maximálne 3%, preto, lebo je maximálne percento dané zákonom. Okrem toho si môže spoločnosť vypýtať od objednávateľa iné poplatky, a to poplatok za doručenie, poplatok za zadanie objednávky alebo poplatok za doručenie faktúry a podobne. Zamestnanec môže tieto gastrolístky použiť na zaplatenie obedu v reštaurácii či nákup potravín. Avšak stravenková spoločnosť musí mať s danou prevádzkou uzavretú zmluvu. A daná prevádzka následne gastrače posiela stravenkovej spoločnosti a tá im vyplatí peniaze. Samozrejme, aj tu je poplatok, ktorý sa odpočíta z menovitej hodnoty, a to od 3 do 5%. Pričom tento poplatok nie je zákonom obmedzený. Okrem toho, že poplatok nie je zákonom obmedzený, je problémom aj výpočet, pretože provízia sa nepočíta zo sumy tržieb, reštaurácie bez DPH, ale z celkovej sumy vrátane DPH. To znamená, že obchody a prevádzky platia províziu aj zo sumy, ktorá nie je ich tržbou. A to v konečnom dôsledku z 3% provízie je 3,6% a z 5% je 6%, čiže o percentuálny bod viac. Pre spoločnosti emitujúce stranné lístky je to celkom výnosný biznis. Najlepšie je sa pozrieť na ich výsledky v roku 2018, kedy ešte neexistovali rekreačné poukazy, s ktorými začali spoločnosti rovnako podnikať. Zisková marža, teda podiel čistého zisku na tržbách, bol spoločnosti DOX viac ako 28%. Spoločnosti Edenred viac ako 11% a v App Slovensko viac ako 35%. Pre porovnanie, tu si môžete pozrieť ziskovú maržu v rámci jednotlivých odvetví vypočítanú Finstatom. Tak čo, vaše pochybnosti o gastrolískoch som asi ešte viac prehlbil. Zastancovia gastrolískoch hovoria, že keby sa zrušili, tak zamestnanci by menej chodili na obedy a viac míňali na nejaké iné veci, ktoré by si za tie peniaze nakúpili. A že v princípe by ľudia prestali obedovať alebo by obedovali menej. Nuž, sami sa asi zamyslíte nad tým, že či cez víkend neobedujete a radšej peniaze miniete na niečo iné. Mimochodom, nová vláda má programovom vyhlásení sľub, kde hovorí, že zamestnancom umožní si vybrať medzi stravenkami a finančným príspevkom. Keby to prešlo,
tak by to bolo prvým krokom ku zrušeniu gastrolístkov. Keď sa vám video páčilo, tak ho zdieľajte na sociálnych sieťach a keby ste chceli vidieť viac takýchto videí, tak odoberajte kanál na YouTube. Prípadne ho môžete aj finančne podporiť.